Ja som, ja som minule na LinkedIne čítala taký post, kde sa písalo, že niečo v tom zmysle, že človek musí proste v práce vždycky podať 100% a keď nie, tak proste je to flákač alebo niečo v tom zmysle. A ja sa skôr na tých 100% pozerám ako na 100% seba. Tých 100% seba tak nejak musím do všetkých týchto oblastí, ktoré sú pre mňa dôležité, nejak investovať a nejak rozdeliť. A nie vždy je možné proste do každej z tých oblastí dať tých 100% seba. A proste, keď sa deje niečo extrémne dôležité v práci, tak sa na to extrémne sústredím a vyviniem tam naozaj veľký effort. Ale bohužiaľ vtedy proste sa stane, že teraz trošku musím zanedbať ten šport, môjim veľkým záujmom je šport. Alebo prípadne strávim akurát v tom období o trošku menej času s deťmi. Ale potom sa to snažím si to nejak vynahradiť. A keď mám možnosť, tak proste zase stráviť viac času s tými deťmi, zase sa treba trošku venovať sebe. A ako myslím si, že ten management s tým prelievavým s tým prelievaním tých priorít a toho času, ktorý sme schopné venovať tým jednotlivým prioritám je veľmi dôležitý pre úspech, či už v práci, alebo pre nejaký ako relatívne pohodový rodinný život, alebo preto, aby človek sa nemusel vzdať úplne všetkých svojich záujmov.